Tak vítajte späť v novom videu. Dnes sme prišli navštíviť takú malú kaviarňu, ktorá sa volá Mipiáček. Ako sa mali ľudia, dosť preplnená, je to strašne veľa ľudí. Táto kaviarňa má strašne dobré hodnotenie, majú 4,85. Boli sme tu minulý týždeň vyskúšať, aké to tu je. Bolo to fakt veľmi dobré. Dnes to bude trochu taký dlhší deň, keďže mal dnes cheating day. Preto sme prišli do tejto kaviarne, chcel som vám to ukázať, ako to tu vyzerá. Najeme sa, potom ideme do nového fitka, One Million Gym. Je trošku ďalej, asi nejakých 34 minút autom, približne. Takže máte sa na to tešiť. A keď nám donesú jedlo, tak vám samozrejme všetko ukážem, ako to vyzerá. Tak už nám doniesli jedlo, tie palacinky sú napratané, jak brutálne sú. Čiže mám tu ukázať, jak to vyzerá. Však sami uvidíte. Tie palacinky, lebo oni palacinky to menia každý týždeň. Každý týždeň majú inú príchuť. Je to v podstate také jednoduché jedlo. Čiabata, avokádo, vajíčka, špenát a to je všetko. Tak a predjedlo za nami a ideme ochutnať tie palacinky. Nájdení, ideme sa ešte niekde poflákať a pôjdeme pozrieť nové fitko. Predtým som tam ešte nikdy nebol, keďže je to trochu ďalej od centra, ale čo pre vás nespravím, že tam idem, natočím, odcvičíme, ukážem im, ako sa cvičí na Slovensku, takéto ruky málo kedy vidia. Takže ideme sa niekde poflákať a za približne hodinu a dve sa vidíme vo fitku. Ahojte. Tak sme konečne pred fitkom, ideme natočiť znútra celé fitko, dáme si nejakú pretréningovku, prezlečieme sa a ideme stať nejaký brutálny tréning. Tak a už sme prezlečení, fitko je celkom čisté, majú tu dosť strojov, vyzerá to zaujímavé. Dneska nebudem robiť žiadne statické cviky, keďže včera som cvičil planč, mal som aj front lever a dneska sa budem zameriavať skôr na také silové cviky. Ideme sa najprv rozcvičiť a ideme ukázať, ako sa cvičí na Slovensku. For you.
it's fun to lose and to pretend. She's so